Ahojte, volám sa Andrej a podporujem a odporúčam e-shop, ktorým je veselérúška.sk, kde majú ochranné rúška na tvár pre dospelých. Ja veľmi rád nosím masky a rúška, len zadarmo mi nikto rúško neposlal z jednej stránky. Mi za takéto video poslali sadu 5 rúšok zadarmo, len málo kedy mi niekto poslal zadarmo rúško. Majú tu fakt pekné dizajnové rúška, všelijaké farebnými motívmi, alebo takýmito motívmi krásnymi. Máte tu všelijaké motívy, takéto rúška čierne so slovenským znakom som chcel. Mali ich aj na tej prvej stránke, čo som natáčal, odkiaľ mi poslali tých 5 rúšok. Len takéto so slovenským znakom mi asi nikto neposle zadarmo. Sú to fakt super rúška. Alebo takéto rúška s ústami. Takéto so zubami. Alebo takéto s vyplazeným jazykom. To sú tiež pekné rúška. Alebo takéto smejúce sa rúško. Alebo takéto. Vlastne vám odporúčam pozrieť odkaz link, ktorý si nájdete pod týmto videom. Vlastne aj s kontaktnými údajmi. Aj keď už mi ľudia nadávali, že dávam vlastne kontaktné údaje a podobne. Už som nejaké videá na YouTube musel vymazať. Ja to nerobím zle, ja chcem takto vlastne podporiť a odporúčiť vlastne e-shop a tak podobne. Ja niektorým stránkam to vadí. Niektoré mi odpisujú, že ďakujú, ale málo kedy mi poslú niečo zadarmo. Len teraz posledne mi poslali vlastne tie rúška za takéto video, keďže je teraz zase nový zákon, že treba nosiť vlastné rúška aj vonku, bo ináč keď nemáte rúško, tak môžete dostať pokutu, policajti vám môžu dať pokutu. Ja nemám peniaze, rúška, ani nemám nikoho, kto by mi také rúško ušil. Majú tu fakt krásne rúška, tak určite si vyberiete. Poprípade aj vaše deti si vyberú. Bo máte tu fakt všelijaké motívy. A toto sú skôr rúška pre dospelých. Ale nájdú sa tu možno aj pre deti. Tak vám odporúčam pozrieť odkaz link, ktorý bude pod týmto videom. veselérúška.sk. Nájdete tam aj kontaktné údaje, ako je telefónne číslo a e-mail. Lebo už budem asi končiť natáčaním takýchto videí, keďže z toho fakt nič nemám. Málo kedy mi niekto pošle niečo zadarmo. A v súťažiach na Facebooku sa mi nedarí nič vyhrať, takže asi toľko. Tak si kliknite na odkaz link pod týmto videom a ďakujem vám za podporu. A lúčim sa s vami, ahojte, čaute.